Kto by nepoznal známu vetu o tom, že šport vás môže priviesť k trvalej invalidite, no a futbal o to viac, veď stačí jeden chybný krok a máte po kariére. A o tejto aktuálnej téme sa budeme dnes v talk show Taký je futbal rozprávať s dvoma absolútnymi odborníkmi. Vítajte pri obrazovkách. Ešte raz vám prajem krásny deň, pekný deň, plný očakávaní a našej nádeje. A vítam v štúdiu teda už spomenutých a perfektne odpromovaných hostí, ale úplne zaslúžene. Začneme lekárom Jánom Baťalíkom, športovým lekárom a dlhoročným lekárom aj našej reprezentácie. Janko, vítaj. Sme radi, že si dorazil z tej Nitry, už máte po záplavách. Už áno. Dobre, takže to je dobrá správa. A Roman Švantner, takisto elitný kondičný tréner. Pekný deň, Roman, aj tebe. Ďakujem pekne za pozornosť. Neviem, ak máš viac funkcií, tak môžem doplniť. Ja som zároveň kondičný tréner Slovana Bratislava. Áno, ale že nemáš ďalšie nejaké funkcie, povedzme, že si ešte niečo. Nie. Už si nie. Vyslúžili karatista. Áno, to som. Áno, a máš blízko aj k hokeju. Áno, bol som členom realizačného tímu reprezentácie Slovenska. Pri poslednej medaile. Áno, z roku 2012. My sme zatiaľ veľmi dobre zohraní a ideme, každý povie 4 slova, ale o niečo viac určite povie muž, ktorý dnes prišiel perfektne nahodený, a to je bookmaker Jozef Petko. Jožko, aj teba zdravím. Zdravím, dobrý deň. Chcel si u Romana šplhnúť a tak si dal reprezentačný dres muža, ktorý podobne ako on je z Banskej Bystrice. Mal som ho v stredu pri zápase s Rumunskom, priviedlo nám to postup, tak verím, že aj dnes to prinesie našim chlapcom šťastie. Výborne, áno. A to už sa dostávame k tomu, čo je téma, cez ktorú sa prenesieme práve aj k tej konkrétnejšej, ale majstrovstvo Európy. Všetko je v plnom prúde, zopár favoritov nehrá dobre, zopár silných mužstiev už je doma alebo na ceste domov. Sledujete, máte na to čas? Sledujeme to, máme na to čas, ale dosť, ja to beriem tak emocionálne, tak sa ma to dosť dotýka, takže niektoré zápasy, keď nevychádzajú tak, jak ja to mám v hlave už, tak prepním na iný. Že ja by som zbytočne sám seba nedostal pod stres. A naše zápasy, musím úprimne povedať, že vždy som si hovoril, že bože, jak je im dobre, tam doma sedia, dajú si pívko, hej. My tu sedíme na tom zápase, traseme sa, klepeme sa 2 hodiny pred zápasom, stres, napätie. Oni sedia doma, dajú si pívko, hej, doutníček. Lenže nie je to úplne tak. Teraz som to mohol hovoriť, že sedím doma a ja mám snáď ešte väčší stres a... No, ale vyzeráš lepšie, ako na tých fotkách. Tak. Tam si bol taký strhanejší, nie? Tam som bol strhanejší. No. Roman Švantner, pre teba to je ešte o to špecifickejšie, že ty si pracoval pri gruzínskej reprezentácii, bol si členom realizačného týmu Vladimíra Vajsa, staršieho, kde tesne ušiel postup na majstrovstvá Európy. Teraz Gruzínci pri prvej účasti senzačne sa dostali do 8 finále, dnes budú hrať proti Španielom. Navyše je tam klubový hráč váš, Guram Kašia, okrem iného Čakvetadze, bývalý takisto hráč Slovana. Takže dnes viac očakávaš ešte to, čo budú Gruzínci predvádzať? Áno, ale zase som rodoverný Slovák, čiže veľmi ma zaujímajú aj výsledky slovanského družstva. Ešte vzhľadom na to, že v realizačnom týme je môj dobrý priateľ David Brun, kondičný trenér, ktorý je od nás v Banskej Bystrice. Takže Slovákov sledujem prvorade a to, čo si spomenul, je pravda. V Gruzínskom som strávil krásnych 5 rokov, bohužiaľ. Ten zápas, ktorý nás mal dostať už na to predchádzajúce euro, sa nám nepodaril. Prehrali sme 1-0 a bez podpory divákov, pretože vtedy bol COVID, ale ten základ toho mužstva sa udržal pokope, naučil sa hrať ťažké zápasy a videli ste sami, že dokázal poraziť veľmi silné Portugalsko. Čiže COVID nebol až taký problém. Problém bol Pandev, že nechcel končiť kariéru a ten sa o to postaral. A prosím ťa, čerstvá informácia zo Slovana, odišiel Džaba Kankava, ktorý bol ďalším takisto ikonickým hráčom gruzínskej reprezentácie. Bol to šok. Priznám sa, že ja som ho videl na jednom z vašich sústredení a pôsobil trošičku, nechcem povedať, že tak vážnym dojmom. Mal presne iné črty, ako má Jano, väčšie usmiatý a dobre naladený. Je to asi veľká škoda, že Džaba skončil škrt? Určite. No, Džaba je introvert, čiže on toho veľa nepovie a viac menej tie emócie ukazuje na ihrisku a tam dáva vždycky 120%. A to sa stalo aj pri gruzínskej reprezentácii. Tam tiež odišiel takým zvláštnym spôsobom, že v podstate nechcel sa zúčastniť v majstrovstve Európy a nechcel sa o tom ani rozprávať. A to isté sa stalo aj v Slovane, že
sám prišiel za Vladom a za nami s tým, že sa rozhodol nepokračovať v Slovane, čo bude určite obrovská strata pre nás aj pre fanúšikov. Hlavne to bol jeden z hráčov, na ktorom ste nemali skoro žiadnu robotu, lebo sa hovorilo, že on keď sa vyzlečie a náhodou ideš po tmavej chodbe, tak si sa zlakol, že ona kucka to je Romulus a Remus, áno, že? Áno, presne tak. Presne tak. To je proste, v tom je úžasné to, že títo hráči dávajú pekný príklad tým mladým hráčom, že akým spôsobom v tom profesionálnom futbole má vyzerať starostlivosť o vlastné telo. Jozef Petko, ako vidíme, sa o svoje telo takisto stará veľmi dobre, ale stará sa aj o to, aby sme my mali o čom hovoriť. A to je tá stávková ponuka. A včera ste zase mali výborný deň. Aj keď Švajčiarov ja nepovažujem za úplných outsiderov, a Taliani doplatili na to, že nehrali dobrý šampionát. Včera v tom zápase Švajčiarsko-Taliansko 14% očakávalo, že Švajčiari postúpia, takže tí sa tešili. O večernom zápase zase verili jednoznačne Nemcom a Nemci potvrdili túto rolu favorita. Aj dnes majú Slováci svojich favoritov. V zápase Anglicko-Slovensko až 80% tipuje, že postúpia Angličania. A v tom večernom zápase Španielsko-Gruzinsko zase veria jednoznačne Španielom až 98%. Tuto vychádza asi z toho, že zhruba 80% vašich klientov verilo Angličanom aj pred majstrovstvami Európy na to, že získajú titul. To sa trochu možno už koriguje, pretože s tou hrou, ktorú teraz predvádzali, už aj sami Angličania na nich veľmi tlačia. Kto vie, čo na tom zmení narodeninová party, ktorú mal Jude Bellingham včera, alebo to, že sa Fodenovi narodilo dieťa, odbehol si z kempu, Gordon sa im zranil, ten je dobitý. Presne tak, ale zase stále tí Angličania majú svoju kvalitu a naši postúpili, určite im budeme dnes fandiť, ale tí Slováci jednoznačne veria Angličanom. Ja som si pripravil ešte aj stávku pre našich hostí a tie sa týka zápasu Anglicko-Slovensko a to, že koľko nabehaných kilometrov budú mať naši hráči v dnešnom zápase. Ja len poviem, že v doterajšom priebehu máme priemer 113 na zápas, 113 kilometrov, 117 sme mali v zápase s Ukrajinou a takisto aj s Rumunskom a s Belgickom sme mali tuším 107, takže či pokoríme hranicu 117 kilometrov v tomto zápase? Ja tvrdím, že určite pokoríme, že nabeháme viac ako 118 kilometrov. Ale ešte raz si ho vypočuj, však tu ti hovorí, pozri sa, s Belgičanmi sme behali jak blázniví a stále nízke číslo. Čo ťa k tomu vedie? Myslím si, že dnes v zápase budú mať Angličania veľké držanie lopty a my budeme musieť behať bez lopty a to je vždycky náročnejšie pre tých hráčov. A Jano Baťalík už si medli ruky, no to budú chrupavečky nejaké, tam budeme musieť porobiť nejaké kolienka. Čo? Ja si tiež myslím, že sa strašne veľa bude behať. S ohľadom na to, že ich prebratie lopty som vždy obdivoval, akým spôsobom im preberajú loptu, aký detail majú pri prebratí. Tá hra už je niečo iného, ale čo sa tohto týka. A to nás donúti veľa behať, ale tak ja dám opačne, aby sme trošku to mali súboj. Inak, dobre. A ja by som len povedal, že tam by sa ale mali zaratávať aj bežecké výkony lekárov a fyzio, ktorí tam štartujú. Žolt Feďvereš, ten dunajskej strede, keď vyštartuje, tak tam zostanú také dve jamy tam pri čiare. Ty si pamätáš zápas, ktorom si extrémne veľa nabehal? Pamätám si, neviem presne, v aký zápas to bol, ale doslovne to bolo tak, že jak som si sadol, tak kričali doky, ja už som aj nevedel, na ktorú stranu mám bežať, lebo stále sme boli v pohybe. A potom prišli ďalšie dva zápasy, išiel dvakrát Penner, ani mal ani jeden výbeh. Výborné, tak ale pán doktor Penner je predsa len trošku starší, takže s úctou k nemu nemusel toľko behať. Poďme k hlavnej téme nášho dnešného stretnutia. A to je futbalová medicína. Spomenul som, že Jan Baťalík bol pri dvoch európskych šampionátoch, teda zažil už podobnú atmosféru, 8 finále, zažil aj zápas s Anglickom práve na majstrovstvách Európy 2016. A pred tým šampionátom, to je práve taká zaujímavá otázka, pretože vy dvaja ste sa síce do dnešného dňa nestretli pracovne, ale sú to dve profesie, ktoré musia ísť ruka v ruke. Ako si ty tvoril tým lekárov, alebo ten medical team, pred Eurom 2016. Ostala tá mustra a dodnes sa to robí tak, ako ste tam boli? Zostala tá mustra, zostali tí ľudia, ale vtedy som dostal voľnú ruku, lebo prišiel trenér Kozák a spolu s Pištom Tarkovičom sme si sadli my traja a povedal mi, doktor, budeš mať najviac ľudí pod sebou a rozhodni sa, zober si, koho chceš. Ale ja nemám vo zvyku vyberať ľudí sám, takže som oslovil hromadu ľudí, ktorí robia vo futbale a pýtal som sa ich, a vedel som o niektorých, s ktorým som spolupracoval, že týchto ľudí tam potrebujeme. A potom sme to postavili s ohľadom hlavne na ich odbornosť a na všestrannosť. Lebo ja som potreboval tam mať aj fyzioterapeuta, aj zdravotnú sestru. Aby mal aj zdravotnícke vzdelanie, teda medical, ale aby bol aj fyzioterapeut. Lebo fyzioterapeut nie je medicínsky odbor. Fyzioterapia nemá s medicínou nič spoločného. A potom sme tam dali dvoch chlapcov, ktorí boli aj zdravotné sestry,
aj boli fyzioterapeuti, lebo my sme mali úzky káder, my sme nemali, mali sme dvoch lekárov, jedného maséra, dvoch fyzioterapeutov. Teraz je to trošku už lepšie, ale v porovnaní, napríklad dneska som sa díval na Českú republiku, ktorá má dneska štyroch lekárov, hej, majú dvoch fyzioterapeutov, dvoch masérov. Otázka je, že prečo je tam toľko ľudí? No pre niečo tam toľko ľudí je. Čiže ten vývoj ide ďalej, stále vyžaduje tú špecializáciu, aby viacej ľudí jednoducho kontaktovali, viacej odborníkov, aby boli tie výsledky, alebo tá komunikácia bola na vyššej úrovni, viac odborná. Aby mal lekár menej práce, musí svoju prácu 100% robiť kondičný tréner a tam je vždy dobré. Častokrát to tak aj býva, že je dominancia nejakého klubu, ktorý dodá do reprezentácie najviac hráčov, veľakrát to tam bolo. Z našej ligy je to v tomto prípade Slovan, ktorý tam má dvojnásobné zastúpenie. Chcem sa pristaviť pri Jurajovi Kuckovi, pretože ten extrémne rýchlo regeneroval, zranil sa v závere sezóny. Ako si vnímal to, že stihol nakoniec to euro? Robili ste asi to bola najdôležitejšia úloha, veď titul bol jasný. My sme hneď na druhý deň, ako sa to stalo, sme si sadli všetci dokopy, bol tam Juraj a ja som úplne na rovinu povedal, že šanca je 30%, že odohrá majstrovstvá Európy a 70% je, že bude musieť ísť na operáciu, lebo ten stav bol naozaj vážny. A vytvorili sme si presný program, deň po dni, čo bude robiť. Juraj do toho dal 120% a tak, ako všetci hovoria, je terminátor. A som naozaj milo prekvapený, že už keď prichádzal do reprezentácie, tak v podstate sa pripájal do všetkých činností, ktoré tam bolo treba robiť. Bol taký aj Martin Škrtel pre teba? Predĺžil si mu kariéru alebo tá vaša spolupráca? Pretože ja si to dodnes pamätám, pri tom jednom veľmi kľúčovom zranení, už v závere kariéry on povedal, že musíš to byť ty, kto s ním pôjde. Ako to bolo? Áno, no my sme sa poznali veľmi dlho, pretože ja som ho trénoval ešte keď hral v Zenite Petrohrad a pripravoval som ho aj na Premier League. A keď končila tá jeho kariéra, alebo teda chýlila sa ku koncu, tak sa bohužiaľ veľmi vážne zranil, roztrhol si achillovú šlachu. A volal mi, že proste toto je jeho labutia pieseň. Ja som vtedy bol, ešte som nebol v Slovane, čiže som mu povedal, že nemyslím si, že toto by mala byť jeho labutia pieseň a že tá jeho rozlúčka s kariérou by mala vyzerať úplne ináč a že nemôže končiť na nositkách, keď mal takú kariéru. A pracovali sme spolu s Dokim Baťalikom, sme vytvorili nejaký systém. On sa vrátil a zobral mi pohár z rúk, lebo on už bol v Trnave, ja som bol v Slovane. Čiže bolo to také zaujímavé, že v podstate som prišiel o pohár a pripravil som na to. Buď rád, že si neprišiel o prácu inak, keď sa takto o to bavíme, ale jasné, že to prináša športový život. Taký je futbal. Kto je tvoj najobľúbenejší alebo taký najpracovitejší klient alebo človek, s ktorým je radosť trénovať, pretože máš ich ozaj veľa z hokejového prostredia, z futbalového, možno máš, ja neviem, aj bojové športy. Áno, ja som známy tým, že v podstate som trošku zakomponovaný v každom športe, od Jana Volka až po Martina Budaja, ktorému zároveň gratulujem včerajšiemu víťazstvu v MMA. Ťažko vybrať, Slavo, jedno meno, jedno ale vyberiem, to je Tomáš Surový, pretože toho, keby som nespomenul, že najviac makal, tak ten by sa veľmi zdúl, veľmi by sa urazil, ale všetci ostatní boli takisto veľmi dobrí klienti. Ako poznáme Tomáša Surového, ak nás teraz sleduje, práve mi pipli hodinky, takže asi nás sleduje, určite si pohundre pri televízore, ale nakoniec bude rád, že si ho spomenul. Barnabáš Varga, prejdime k tomuto šampionátu, najhoršie zranenie, aké sa tam zatiaľ stalo, ozaj hrozivé, čo sa prihodilo maďarskému futbalistovi. Janko, keď to takto sleduješ, samozrejme, bol to nezavinený súboj, alebo jednoducho prišlo to, ale myslíš si, že aj tie zranenia v súčasnosti sa vyvíjajú a bývajú horšie, ako boli kedysi? Nie, ale sú o mnoho viac podrobno hľadám už. Posledné majstrovstvo Európy, keď sme tam odchádzali na poslednom seminári, už si nepamätám, či to bolo v Paríži, veľmi dôrazne upozorňovala UEFA na to, že už malý kontakt hlavy, alebo nepriamy kontakt hlava, hlava rameno, hlava lakeť, hlava koleno, sú všetko veci, ktoré môžu spôsobiť vážne zranenia. Čiže my vtedy zaviedli, že sme tam mali aj laptop a také obrazovky. Čiže ja keď som uvidel tam, že bol kontakt hlavy, s hlavou alebo s lakťom, ale tak sa mohol vybehnúť bez toho, aby ma ten rozhodca tam pustil. To bolo pred tými 4 rokmi, to bola podstatná vec. Na to sa dbalo. My sme mali obrázky prez liekárni o tom, aká je prvá pomoc, čo treba spraviť, keby to v prvom zápase nakoniec problém aj bol. Nakoniec sa vyriešil. Aj keď ja som bol aj akutný lekár, hej, jazdil som aj na sanitke, my by sme to trošku možno, že do toho vstúpili inak, ale díky Bohu, že dneska hráč hrá
včera teda skončili. Áno, narážaš na Christiana Eriksena, práve k tomu sa chceme dostať, že včera sa skončila tá jeho rozprávka, je to rekorder v dánskej reprezentácii, ale ako sa v súčasnej dobe môže prihodiť a stať niečo takéto? Bolo to pred X rokmi, Mark Vivien Foe, nedávno sme si pripomenuli smutné výročie toho, ako skolaboval, žiaľ zomrel a raz za čas sa to stane. Stávalo sa to hlavne africkým hráčom, u ktorých to bolo ťažšie identifikovateľné, ale z vyspelej Európy a toto príde, to sú skryté vady, ktoré nemôžeš odhaliť? Niektoré veci sa nedajú odhaliť, hej, ale my sme mali aj v tomto výbornú kombináciu s doktorom Penerom, lebo Pener bol neurológ, hej, a rentgenológ, ktorý vedel posudzovať magnetickú rezonanciu, blablabla, a ako neurológ práve pri týchto úrazoch, ktoré aj my sme mali, Martin Škrtiel tiež mal viackrát počas mojej kariéry, tak momentálne už UEFA k tomu je potrebné vypracovať špeciálny laborát. Dlhodobo sledovať toho pacienta, pretože keď odskočíme od toho, že stane sa úraz, on sa potom preberie, hej, my ho sledujeme, tak najväčšie problémy sú potom na sklonku po niekoľkých rokoch, kde vznikajú trvalé následky dôsledku opakovaných úrazov hlavy. Uh-huh. Takže preto je taká veľmi, veľmi cieľenie, to treba evidovať. A my sme mali výhodu, že tam bol Penner, tým pádom, že je neurolog, tak tento segment som sa ja o to nemusel až i napriek tomu, že ja som chirurg a chirurg je akutný lekár. To znamená, že mohol by som to aj ja riešiť, ale Vladko si poradil. Ďakujem ti veľmi pekne, že si hovoril o úrazoch. Máme pripravenú veľmi rýchlu výzvu pre oboch našich dnešných hostí. Poďme na challenge. Dávajte dobrý pozor, Roman, začneme s tebou. Objavia sa ti tri tváre známych futbalistov a tvojou úlohou je uhádnuť, kto z nich mal najviac zranený počas svojej kariéry. Začíname. Roman Švantner, pozri sa veľmi dobre na tri podobizne, ktoré ti hodíme na obrazovku. Už by si ich tam mal vidieť. Arjen Robben, Jack Wilshere alebo Frank Ribery. Povedz, kto mal najviac zranený. Zorať ich. Bleskovo. Podľa mňa Arjen Robben mal najviac. Druhý bol Jack Wilshere a tretí Ribery. Aká je správna odpoveď? Arjen Robben 58, takže najviac mal Ribery, Wilshere najmenej a Robben 58. Roman, ďakujeme ti veľmi pekne, že si touto odpoveďou spravil z Jana Baťalíka víťaza bez ohľadu na to, ako si typne Jano, ale máme pripravené určite aj pre teba tri tváre. Vidíš, zdanie môže klamať, kto vie, či si niektorí nezarátali aj chrípku. A toto sú mená pre teba. Ronaldo, teda legendárny Brazílčan, Tomáš Rosický a Marco Reus. Poď, Janko. Rosický, Ronaldo, Reus. Rosický, Ronaldo, Reus. Ale máš Ronalda na druhom mieste, čo je aj tak zle. Takže je vidieť, že obidvaja ste to zoradili úplne inak. A to v praxi znamená, že nemusíte byť odborník na štatistiky a stále ste vynikajúci odborník vo svojom remesle. Keby som vás niekedy na budúce pozval, tak už určite nedáme takúto stávku, ale ja by som tiež dal nepochybne Rosického. Blížime sa k záveru a to je téma pre Jozefa Petka, pretože je pripravená aj crazy stávka. Dnes crazy stavku sme vybrali, že či v zápase Anglicko-Slovensko dá striedajúci hráč gól. Zatiaľ na majstrovstve Európy padlo alebo dalo 13 hráčov, 13 striedajúcich hráčov gól. Nám to dal Ukrajinec Jaremčuk, ktorý v tom zápase, čo sme prehrali 1-2. A Angličania zatiaľ ako striedajúci hráči gól nedali. Tak uvidíme, či sa to dnes podarí. Angličania vôbec majú problém s tým, aby dali góly. Šetria si ich, presne tak. No, môžete na to smelo odpovedať. Ja neviem, ty máš nejakého hráča, ktorého si počas tej svojej cesty v reprezentácii videl ako takého typického žolíka z lavičky, že naskočí. Ja som mal teda takého hráča Miňa Stoha, ktorého sme ako žolíka aj používali a myslím si, že sa aj odvďačil. Navyše Stoch vedel dať góly aj silným mužstvám a takého hráča si ceníš? No ale teraz určite vieš, že tam Stoch nie je teraz, a preto... Teraz nemám takého lídra, ale že keďže jeden sa volá, že strelec, tak technicky by to mohlo byť. Mohol by to byť ten človek, lebo on by mal byť strelec. Áno, lenže to je Romanov parťák z klubu, takže si mu zobral vietor z plachiet. Poraď si. Áno, no tak ak bude Strelo ten striedajúci hráč, budem rád, ale môže byť, že Strelo bude v základnej zostave a zase ja spolupracujem aj s Robom Boženíkom a budem rád, keď zase Robo bude ten striedajúci hráč a dá gól. To už je jedno, kto ho dá, len nech vyhráme. Je tam Tomáš Suslov ešte, Sauer. Leo. Dobre, ja som hovoril Lea Sauera, ale je možné, nech to dá hocikto. Hlavne, aby ten výsledok vyšiel a aby sme postúpili do štvrťfinále, čo by bol historický kúsok a fantastický výsledok. Takže páni, vy by ste si v tých typoch jednoznačne vybrali, dajme tomu remízu a naše víťazstvo v rozstrele. Nech sme hore, keď už máme byť hore, tak poriadne dlho. Ja tvrdím 1-0, vyhráme. Ja rozstrel.
rozstrel. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Určite aj naši diváci majú nejaký svoj tip a prognózu na zápas. My vám ho odvysielame v priamom prenose a hráme od 18. hodiny, ale štúdio sa určite začne pol hodinku predtým, takže všetko podstatné sledujte. Ďakujem pekne. Dnes do Talk Show Taký je futbal prišiel skvelý kondičný tréner Roman Švantner, vynikajúci lekár Jan Baťalík a nenapodobiteľný bookmaker Jozef Petko. Ak sa ich tipy naplnia, nemusíme sa dnes báť. Držte palce proti Angličanom. Ešte pekný deň.